to boli? No. No, boli? No. Peti, čo ti je? No, znovu, prejdeme si to znovu. No, tetanus. Vylúčené. Dobre, tak otrava. Čím? Čo čím? Neviem, drogami, alkoholom, čo ja viem. Breza, preboha, myslíte? Nedávno ste skončili školu, máte to v čerstvej pamäti, tak čo? Áno, ja viem, lenže mne nič nenapadá, no, dobre? Nie, no. Pravili ste, že nedávno prekonal chrípku, he? Áno, asi pred týždňom. A vyležal ju úplne? Úplne bol, zdravý ako rybička. Chodil von na bicykel, hral sa, smial sa. A koľko mal tú chrípku? 10-11 dní. Áno, to je také. Pomôžte mu, prosím vás, pozrite, ako trpí. Ale trpí rovnako ako pred pol hodinou, keď ste tu veselo rapotali do telefónu. Ja som nevedela, že je to také vážne. Už som ma vravela, mal chrípku, vyležal ju. Áno. Ako som mohla vedieť, že... Joj, prepáčte, ja iba... Jerguš, čo sa deje? Čo, nastupuješ k nám? A samozrejme, že nie, len včera, keď som odchádzal, tak som niekde stratil šál. Nevideli ste ho? Nie, nie. Čo mu je? No, to keby sme vedeli. Zvracal... mal záchvat a CTčko ani krv nič neukázali. Ahoj. Ja som Jerguš, ty sa ako voláš? Peťko. Jeden veľký nádych. Super. Tak. Dobre, Peťko. Jirgi, ja neviem, či by si mal, vieš, nie si tu zamestnaný. Ďakujem za pripomenutie. Vy nie ste lekár? Ale áno, som, len nie odtiaľto. Tak odkiaľ? No, povedzme na voľnej nohe. To čo znamená? Ale nerušte ho, vyšetruje, nechajte ho premýšľať. Bude to ako druhý názor, dobre? Aký druhý názor? Vy ste mi nič nepovedali. A toto na rukách máš ako dlho, Peťko? Nevieš čo? A keď ti toto takto stlačím pod ušami... Dobre, prepáč, už som skončil. Tak čo, máte to, Jerguš? Ticho, prosím. Ale nemáme toľko času, hej. Váš syn bol chorý, cca pred týždňom však. Odkiaľ to viete? Neboli ste tu, keď som to hovorila. A mal chrípku? Áno, presne. Nedávali ste mu náhodou počas tej chrípky kyselinu acetylsalicylovú? Aha, pekne. Asi už viem, čo mu je.